Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov, ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja premudretí komentátori, keď spolu miešajú kávu. Čo zaujímavé si dnes priniesol... Lebo ty si ten pracovitejší, že to je pravda. komentár tak toto... takmer každý deň, tak Neviem, či som pracovitejší, ale vyšlo to tak, že konkrétne v tomto garde musím ja nosiť tie témy, lebo ty proste nenosíš. Tak som si ako prvé nachystal takú štátotvornú tému, podľa mňa peknú, tu vyniknú naše prínosné myšlienky. Totiž naša prezidentka Zuzana Čaputová oslavila tri roky na tróne, teda v prezidentskej funkcii. Čiže to vytvára priestor si tak akože zbilancovať, zhodnotiť, formulovať ďalšie méty a ciele a, spôsoby, ako sa k nemu dostať, K ním dostať. Ja len Čiže... poznám, že na je úplne v poriadku, lebo on je to vlastne taký náhradný, dobrý pán kráľovná, v tomto prípade teda pani kráľovná je to býva tak... faláci ako v takej dobrej konštitučnej monarchii, kde ju môžeš ukazovať a v podstate, keby tam nebola, nikto si to nevšimne. V zásade áno, ale mne sa tento inštitút páči, hoci akože v republike je to trochu relikt, akože mať prezidenta, ktorý v zásade nemá príliš veľa kompetencií, ale hovorím, mne to neprekáža, ale môžeme teda hodnotiť, ako si pani monarchistická prezidentka plní tie povinnosti a, a záľuby, e, s ktorými prišla do paláca. Ty by si to ako videl. Takto ja by som len chcel doplniť, že mne tiež samozrejme neprekáža funkcia prezidenta práve naopak, len ja si myslím, že on, za normálnych okolností on nie je až taký, že úplne bezmocný. Nemá veľa nástrojov, ale niektoré má a už dá sa, že ísť po stredovej čiare alebo od mantinelu po mantinelu, v závislosti od situácie to je to, čo ja práve u zadanej uzazen, putovej hodnotím. Na druhú stranu je fakt, že ona zase tých kompetencií naozaj nemá príveľa a hlavne nemá také, ako si ľudia predstavujú, že príde pani prezidentka a ona to vyrieši, lebo to z podstaty veci ne, nemôže riešiť, ne, nemá to v popise v ústavnom popise svojej práce, tým pádom to vlastne ani nesmie robiť, povedzme na rovinu, jedným z najväčších problémov je v prípade sú, že úplne neprimerané očakávanie od samého začiatku, si myslím. Čiže, no to je zaujímavá formulácia, to ako keby si povedal, že ak, Ako keby si vravel, že ona je na tom, že v poriadku, ale problém je v nás občanoch, hej, že, že príliš veľa chceme od prezidentky. Jedno nevylučuje druhé. No dobre, ale v tom... my od nej očakávame oveľa viac, ako je vôbec schopná poskytnúť. To je jedna polovica príbehu a druhá polovica príbehu je, že ona podľa mňa neposkytuje ani to málo, čo by mohla. Vidíš, tak tu ja sa napríklad skúsim to sformulovať skôr ako občan, než ako, ako mudrovač alebo mudrland. A, a mne sa práve... Občania že občania zda... mudrujú veľmi kvalifikovane. Mne sa zdá práve, že, že ja od nej by som chcel práve, že oveľa menej že mne sa zdá, že ona tým svojim výkonom práve, že robí veci, ktoré vlastne nechcem, aby robila. Vieš tým, že dobre, však ešte pestovanie včiel v prezidentskej záhrade, to ešte pochopím, to je želečité. Ale potom tie ako, osobitné pracovisko na boj proti hoaxom, alebo keď v podstate aj pri tej pandémii mne sa to veľakrát zdalo, že úplne zbytočne, keď tam stála na tom parkovisku a, a vykrikovala, že neviem čo, že potrebujeme lockdown a tliachaniny a podobne. Mne sa to zdalo také, že, že toto ja napríklad od prezidenta úplne nechcem. Nie, že by nemohol občas vystúpiť s nejakým pekným apelom, ale hento sa mi zdalo trochu prehnané. Alebo keď chodí vlastne, ona dáva rozhovory podľa mňa tak, že ja neviem, normálny prezident ich koľko dá ročne? Jeden, maximálne dva. A mne sa zdá, že ona chodí proste do Expressu alebo kde kade proste dávať rozhovory a tam sa ešte štilizuje do roviny v zásade, že politických komentátorov. Ja to chápem, že tí novinári jej kladú, napríklad také tie politické, vnútro otázky a tak a ale veď ona ich má s týmto poslať preč. Ale jej to ako keby že veľakrát nedá, že zdá sa jej, že v sebe nájde proste dostatočnú myšlienkovú hĺbku, tak sa s nami o to podeli. No a takto by som vedel menovať ďalšie veci, že mne sa práve že zdá, že, že jej ako keby príliš veľa že keby, no keby jej... to svoje rozprávanie stlačila do niečoho, čo sa očakáva a čo je potrebné, tak by to vlastne paradoxne oveľa viacej zavážilo a, a mali by sme ju tak nejak, že akože by nám bola vzácnejšia. Rozumiem, čo hovoríš. Ja to napríklad vnímam ako že zbytočné a neškodné robí veci, ktoré robiť nemusí, môže, robí ich podľa mňa úplne zbytočne, ale rozumiem, že ten výkon funkcie hlavy štátu je v celku nudný, že hľadáš si naozaj priestor na to, aby si niečo robil. Čo by možno za normálnych okolností robila prvá dáma a nie prezident republiky? Ešte toto tam môže zohrávať nejakú úlohu, že ona si vie ako keby ukrojiť z toho priestoru prvej dámy naozaj, aby ju tam nezožrala nuda v tej kancelárii, lebo povedzme si úprimne, že okrem nejakých protokolárnych povinností, ktorých zvlášť cez pandémiu nebolo veľa, ako prezident republiky nemáš veľmi čo robiť. Ale veď toto je na tej funkcii najkrajšie, že tam sa naozaj nestrháš. Veď to je, to je mňa tá chyba myslieť si, že teraz máš 365 dní v roku a musíš to proste silou, mocou niečím naplniť. No, mne sa to tak nezdá. Akože prezident, on veď plní si svoju funkciu tým, že je. Hej, on je, aspoň ja to tak chápem, on je vlastne stelesnením republiky, takže preto potrebujeme toho prezidenta a, a tým, že teda má telo a existuje, tak vlastne v tej chvíli plní svoju úplne najdôležitejšiu funkciu a pritom môže spať, pozerať sa do steny, stále plní funkciu. Tak na, na čo to proste naplňať niečím navyše? Vieš? A potom ešte zahraničné cesty a môžeš si to proste naplniť nejakou akož drobnou zábavkou, ale nepreháňať. Sú ľudia, ktorí majú ambíciu naozaj niečo urobiť, lebo sa im chce. Tom, tomuto ja rozumiem. Čo by som aj ja vytkol, začnem do široka, pripúďme hypoteticky pre účely tejto diskusie, že Slovensko je nejaká také, že rozvíjajúca sa demokracia. Aj keď my tu budujeme demokraciu kontinuálne, tak ako sme budovali komunizmus za Československej socialistickej republiky, Či... že každý vedel, že to nikdy nedosiahneme. V podstate to nikto nerobil, všetci na to rezignovali, ale Ešte to každý sa tváril, že to robíme. E, tak tu ešte naozaj sa napríklad zakladajú nejaké že ústavné zvyklosti. Oni ešte nie sú nejak veľmi pevne ukotvené. Nehovorím, že by to mala dávať úplne na Miloša Zemana lebo ten to robil v Česku, že naozaj on, on už tú ústavu, že poohýbal, že naozaj do, do, zgrcania. Ale ona ide úplne po tej stredovej line. Aj v kritických situáciách, keď by som o nej očakával, že toto je jej kompetencia, tu by naozaj mohla urobiť niečo závažné, že naozaj ako keby že zanechať svoju DNA v prezidentskej funkcii a neurobiť to. Bolo pri vymenovaní 1. aprílovej vlády, keby bola hrala tú hru tak, aby ju vymenovala bez Igora Matoviča a Richarda Sulika a Barske by to aj skončilo predčasnými voľbami, ako určite by narážala tvrdok do ústavných mantinalov, možno by si aj nejaký zub vybila a nejakú modrinu z toho odniesla, ale mohla sa o to aspoň pokúsiť. nepokúsila sa, potom tu bol príbeh so Sputnikom, keď ho nakúpil Igor Matovič, čo je úplne zjavné, že si s ním zahrali škaredú, špinavú spravodajskú hru naši maďarskí susedia. V podstate tam naozaj fungoval ako užitočný idiot Viktora Orbána. Ona vtedy mohla urobiť napríklad také, že krásne politické gesto, len keď robia gesta hlavy štátov, má to úplne iný dopad, ako keď ho urobíme my dvaja na, na niekoho, že stýčiš niektorý prst napríklad. Mohla ona vtedy sa normálne postaviť a verejne povedať, že... Ja sa prestanem zúčastňovať akýchkoľvek aktivít zo skupenia V4. Ako z toho by v Budapešti lietali dekle na vysokú orbitu Zeme a to sme vtedy nemohli vedieť, ani ona to nemohla vedieť, ani nikto. Alebo kamihu, keď Rusko napadlo Ukrajinu, teda tam napadlo už dávno, ale keď spustilo tú masívnu inváziu a začalo bombardovať Kiev, by zrazu bola za jednu z hrdinou medzinárodnej komunity. Lebo vieme, ako sa vyvíjajú maďarské vzťahy a, a tak ďalej. Čiže ona, ja vidím tie jej tri roky, ako tri roky, že pozahadzovaných šancí, že elegantne, s gráciou, s milým úsmevom, lebo ona stavila na krácu. A to je jej najväčší problém. Ona sa chce páčiť úplne každému. A to je také... E, každý si tým prešiel, keď mal 5 rokov a chcel, aby sa s ním hrali všetky deti v pieskovisku. A ono je to nedosiahnutelný stav. Samozrejme, vieme, že nikomu sa nepáči každý a nikto sa nepáči každému. Keby sa ona zmierila s tým, že existuje občan s nejakým hodnotovým nastavením, ktorý ju bude akceptovať a potom existuje nejaký občan, ktorý ľúbi Igora Matoviča a Roberta Fica a ten ju určite nebude ľúbiť, tak by podľa mňa dokázala konať oveľa efektívnejšie a užitočnejšie. Ale ja keby som ju mal oznámkovať po tých troch rokoch v úrade, ona začínala naozaj s tými veľkými očakávaniami ako taká čistá jednotkárka, teraz by som povedal, že dobre za tri. Čo je, A keď v zásade udrží dobré trend, tak po 5 rokoch prepadne. Mňa tam zaujalo, čo si vravel, že sa chce páčiť všetkým. Neviem, či by som to formuloval úplne takto, ale v zásade si myslím, že to sedí, aspoň ja to pozorujem na tom jej lavírovaní pri, pri rôznych rozhodnutiach, veď už sme to tu viackrát spomenuli bolo to, to, vetovanie 13. dôchodkov, ktoré... Eh, teda vlastne nevetovanie 13. dôchodkov, hej, keď vlastne podpísala zákon, zároveň hovorila, že ten zákon podľa mňa bol prijatý v rozpore s legislatívnym procesom a podala ho na ústavný súd, čiže ho vlastne mohla ona rovno proste zastaviť. Ona v podstate že povedala, že, vy... že podpísala zákon, o ktorom si nie je istá, že či je v súlade s ústavou. V podstate, no nie, keďže po, dala to podanie na ústavný súd, tak ona vlastne vravila, Respektíve... že je presvedčená, že nie je v súlade s ústavou a zároveň ho podpísala. A bola tam nejaká taká absurdná výhovorka, že keby som ho nepodpísala, tak už by to nemohol parlament sa tomu venovať. No. Veď, a Pol čo? Roka. Veď v poriadku. Nie, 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 Išlo o to, že, presne, že skončil mandát parlamentu, ktorý to schválil, že Áno, už to nemohlo, pravda, pravda. Že, že tým pádom by to išlo automaticky do koša. Tak ja by som povedal, že no a čo, no tak to je problém zákonodarcu. On sa takto rozhodol, že takto ho Ale mu ten mandát v ďalších voľbách potvrdia, tak Nech sa tomu môže vrátiť. No a presne ako vravíš, tá, tá doložka pri obranej zmluve so Spojenými štátmi to bolo... Ja, ja neviem, že či... Ona sama, akože mala pocit, že nás idú Spojené štáty obsadiť na základe nejakej nejasnej zmluvy, ale teda ak si to nemyslela a išlo jej o to, aby rozptýlila obavy občanov. Aby upokojila tak, vážne, áno. Tak teda tým, že si vypítala interpretačnú doložku, ja si nemyslím, že, že by upokojila a rozptýlila obavy, ale práve ako keby ich potvrdila, že povedala, že áno, tá zmluva je naozaj taká problematická, že treba k tomu proste dať tú doložku, lebo inak by hrozilo vážne riziko. Že by nás... že tá zmluva je aj dobrá, ale k toho vie, čo majú ešte tie. Tí... Američania Čo ja za ľubom. Presne tak, presne tak. No. No, bolo, bolo, to nedomyslené. Ja si myslím, že väčšina týchto kiksov ako pád do súterénu Slovenskej informačnej služby e, je dielom jej poradného zboru, ale za to nie si plnú zodpovednosť ona. Ten tu e, ke, keby, keby, ona manažovala že štandardnú korporáciu, tak naozaj s týmto manažmentom, keby ona bola že šéfka predstavenstva, tak s týmto manažmentom už je klope na dvere konkurzný správca dnes. Našťastie v tej politickej sfére je to menej prúžne, majú veci väčšiu zotrvačnosť, nedejú sa tak dramaticky, ale keby ona mala tých ľudí, ktorí má pri sebe v biznise, už skrachovala pri tom, ako sa rozhodujú. Ešte ma zaujala jedna vec, čo si vrával, a to je to vymenovanie tej, ako ty vravíš, prvoaprílovej vlády. Že ako si to, teraz ja, ja, ťa nechcem že spochybňovať, lebo je to podľa mňa naozaj zaujímavá téma a nie sme úplne bez skúseností v tomto žánri na Slovensku. Že ako si to predstavuješ s tým, že by tam toho Matoviča a povedzme aj Richarda Sulíka nemenovala. Ja totiž súhlasím s tým, že, že, prezident nie je len nejaký notársky úrad, hej, že tam niekto príde, on to oštempluje a že nemá nejakú vlastnú vôľu. Ale toto je ako si povedal, to je dosť závažný zásah do, do, tvorby exekutívy, ktorá je, ako vieme, odvislá od parlamentu a ten je odvislý od vôle ľudu, keď to poviem tak znešenia, proste od volieb. že, že a ako ty by si to predstavoval, že príde za ňou, lebo veď ono to bolo tak, že v koalícii sa uzavrela politická dohoda, že budeme mať takúto novú vládu. A potom za ňou prišli nejakí politickí emisári a povedali, že zajtra alebo pozajtra alebo v najbližšom čase podá jestvujúci predseda vlády demisiu a už tu máme náhradníka, ktorý by chcel, aby ste vymenovali takúto vládu. A ty by si im povedal, že čo? Že nie že kým tam bude Matovič so Sulíkom, ja vám ju nevymenujem. No ale vie, že tým pádom by si fixoval ten existujúci stav na čele s Igorom Matovičom a presne by si to hnal do nejakej slepej uličky. Pozrite sa, prezident má naozaj že obrovský neformálny vplyv v prvom rade a práve tieto krízové okamihy sú tie, keď má reálnu moc, aj keď neformálnu. A môže sa s nimi takto hrať ako mačka s myšou, môže si klásť podmienky. Uh, ona to ani neskúsila. A, v, a tam bol celý ten proces toho zostavovania vlády oveľa komplikovanejší. A teraz by som sa musel pozrieť do svojich poznámok, že ako to tam bolo krok po kroku. Keď oni sa vždy medzi sebou vo vnútri na niečom dohodli a o 20 minút to neplatilo, o hodinu to neplatilo, na druhý deň to neplatilo. To nebol úplne taký proces, ako si ho ty popísal. Že, vieš, že prišli za... za ňou, že Igor Matovič dáva demisiu a Eduard Heger už má zostavenú túto vládu. Ona ich vtedy mala fakt na lopate. Vieš čo, v zásade to tak bolo, lebo veď tá kríza sa vliekla, čo ja viem, dl dlho to trvalo. Trvalo to nekoniečne dlho, áno. Ak nie priam mesiace. A ja Veronika Remišová tam menila názory naozaj, že s jedným vošla na koaličnú radu, s druhým vyšla. Ale zlomový bol okamih, myslím, že to bola tá povestná tlačovka na úrade vlády, ktorú si ináč Igor Matovič opäť raz úrad si pomýlil s nejakou svojou stranickou pôdou, lebo tam naklusal so svojím poslaneckým klubom a so svojou stranou. No a teda oznámil, že podám demisiu ale teda chcem byť ministrom financií a zároveň teda podá demisiu aj minister zdravotníctva Marek Krajčí, ktorý pôjde preč. No a hneď na to zareagovali všetky ostatné politické strany. Podľa mňa nie je správne, ale všetkým sa tak strašne uľavilo v tom okamihu, teda že Igor Matovič konečne pripustil tú demisiu, lebo dovtedy sa tej funkcie držal ako kliešť, že okamžite na to všetci kývli. Hej. To neznamená ešte, že by Eduard Heger mal takto napísané nejaké poverenie, ale v zásade bola na tom v koalícii okamžitá zhoda, že dobre ideme do toho tak. Vieš, a ty ako prezidentka teraz by si uf, veľmi odvážne vstupoval do dôležitej a naozaj vlastne prospešnej dohody v tom, že konečne sme sa zbavili Igora Matoviča ako premiéra, hoci teda sme si ho násadili do kožucha v inej funkcii. A zostal tak či tak zostal lídrom koalície. On je politickým lídrom koalície. No, veď tým, tým by bol nevien, tak či on zmeniť, kým neprebehnú ďalšie voľby, Jasne alebo kým by sa ho hypoteticky nezbavilo Oľano, čo je podstatne absurdnejšia predstava ako ktorákoľvek iná. To myslím, že to je, myslím, je že jeho to, firma, to, to je nemožné a on si tam tých ľudí, tých všetkých 45 poslancov, ktorých tam asi on veľmi starostlivo vyberá. Čiže to, toto je naozaj ešte menej priechodný scenár ako to, že hlava štátu zahrá nejakú silovú hru. Na druhej strane aj chápem, že toto nie je povaha Zuzany Čaputovej. To, to, čo ja dlhodobo hovorím, že u politikov si treba všímať nielen z akej sú strany a čo rozprávajú, správajú, ale aj akí sú ako ľudia to je to, že tu od Eduarda Hegera všetci majú nejaké očakávania, že on sa bude správať ako predseda vlády. No, nebude sa. No počkaj, to teraz by som ťa... Od, od Čaputovej máme obrovské očakávania, že čo ona bude robiť ako prezidentka. No, nebude to robiť, lebo jej to ľudsky nie je vlastné. Ona si výkon svojho mandátu predstavuje úplne inak. A ona, na rozdiel od Hegera, sa ešte aj stále drží v úplne legitimnom rámci toho výkonu mandátu, dokonca v tom najlegitimnejšom, aký existuje. Ja si dokonca myslím, že ona ho poníma tak trochu, že ona je právnička. A ona sa celé legalistický. pojala tak, áno, tak právnicky, legalisticky, veľmi formalisticky, lebo ty, keď chodíš na právnickú fakultu, to mi môj život sa odohráva naozaj spolovice medzi lekármi, spolovice medzi právnikmi a väčšina tých mojich kamarátov právnikov mi hovorí, že Prvá vec, ktorú ti namláte do hlavy na právnickej fakulte je, že len čo neurobíš, nepodpíšeš a ideálne ani nahlasne vyslovíš, sa nedá použiť proti tebe. Čiže právnický reflex je, že robiť vždy že minimum, nevyhnutné minimum, ktoré mi zákon káže a nič naviac, lebo čokoľvek urobím, môže byť zdrojom budúcich problémov. Ja si myslím, že toto má každý právnik niekde vzadu v hlave zafixované. A že toto môže napríklad ovplyvňovať aj, aj výkon prezidentského mandátu. Ale ona ani, ona ani nemá v povahe byť, že nejaký bojovný buldok. Hoci zase nerobme z nej ani takú, že úplne ňuňu maminu. Lebo zase spomeňme si, že čo ju tak dostalo do povedomia, že Pezinská skládka a tam ona porazila Mariana Kočnera before it was cool keď bol ten Kočner naozaj bol na vrchole moci, vplyvu, sily a in, inak drsný chlapi, e, že im tieklo po nohách a radšej mu uhli z cesty, ešte sa aj úctivo poklonili a sa poďakovali, že smeli uhnúť a že ich neprevalcoval. A ona do toho vtedy šla. Ja by som si dovolil ťa v niektorých veciach, ani nie, že opraviť, ale uviezť na pravú mieru, Nemyslím si, že by sa Zuzana Čaputová dostala do povedomia pri pezinskej skládke. Toto mali v zásade všetci na háku. Média sa tomu venovali, ale ja si myslím, že v tomto prípade ani nepoviem, že za hranicami Bratislavy, ale už za hranicou Pezinka. To teda zaujímalo naozaj málo koho. Tým nechcem znižovať ten zápas, ktorý vyhrala a, a, bolo to, no, to na, občiansky byť, to záslužné. Máš neskôr, ale... Je, je to to, naozaj čo si v roku 2007 alebo 8 alebo 9, či kedy sa to dialo. Naozaj si nepamätám, že by sme sa v Krčme s kamarátmi rozprávali o Pezinskej skládke. A, a, alebo teda, že by v čase moja, jej kampane už áno. Hej, len jej kampaň prešla o 10 rokov a oni sa do tej kampane snažili tú, tú skládku dostať. Veľmi ale úspešne. Neviem, či... To, to, to by som na, naozaj, že oponoval. Toto, je tam? Áno, ale podľa mňa z iných dôvodov, ako, ako to, že, že bojovala svoj zápas o skládku. A hovorím, nechcem ten zápas som že Skládka jej vyhrala voľby, lenže ju, to, toto je naozaj vec, ktorá bola taká, akože je, že jej ikonický, heroický výkon, pezinská skládka... Toto je nevieš zobrať. A, Viete, to ale, ani neberieme, ja len aj keby, hovorím, že aj keby keby význam tom, tej veci aj nie je Aj sa to, to teraz veľký. dozvedeli naši diváci a posluchači, že teraz od nás a nikdy v živote by o tom nepočuli, stále to nemení nič na tom, že e, mala potrebnú výbavu na to, aby sa postavila niekomu, z koho boli každý z koho bol každý teda celkom pekne vystrašený. Veď to som ani vôbec nespochybňoval. mu odpor principiálne. Pravím, to, to, som ani nespochybňoval. No a druhá vec, čo si povedal, že, že od Hegera majú e, ľudia očakávania. To by som zásad za, tiež bolo opatrný. Mne, mne sa nezdá, že by ktokoľvek... Teda vedel by som povedať jedného, dvoch novinárov, ktorí teda... Pre, Prepaš, teraz ťa predvídali... Ste preliším, skočím ti do reči, ukážem na teba prstom. Ty si prvý, kto od neho očakáva, že bude konať ako predseda vlády. Nie. Čo je ja absolútne neprimerané ja hovorím, očakávanie. že nie, ja to od neho vôbec neočakávam. Ja hovorím, že, že, to od neho vyžadujem, že by to mal robiť, že je to jeho povinnosť. A to neznamená, že to očakávam v zmysle, ako, že by som si na to stavil, hej, že, že, si myslím, že je, to správ, teda, že je to realistický variant vývoja budúcnosti. Nie, to si nemyslím. Ja, ja to od neho neočakávam, len hovorím, že by mal. Toto je nie, niečo úplne odlišné. Ty len tak krúto sadisticky o, držíš zagolier na nejakom 30. poschodí úplne na hrania lietaj, lietaj, je to tvoja robota, lietaj. A oťu, tak ne, nemám krídlo, neviem, nemám rogalo, nemám no, páda, áno, nehač to, to, ma tak dole. S, tak by som mu povedal, že, že <laughs> áno, pre, prestan sa tým pádom tváriť, že si lietadlo, hej, a proste choď náspäť niekam do klietky a potom my tu nájdeme aspoň nejakého vetroňa, možno, ktorý by trochu predstieral, že nejaké krídlo má. Takže som si dovolil nejaký typ... A keď vieme, že lietadlo je tu úplne každý, okrem Igora Výčanie. To áno. Myslím, že k tejto osobe sa ešte nejakým spôsobom dostaneme. Teraz mám tak, taký oslý mostík, lebo totiž k tej prezidentke máme aj nejaký prieskum dôveryhodnosti, ktorý vyšiel pri tejto príležitosti a tam sa ukázalo, ani nie, že by ju predbehol Peter Pellegrini v dôveryhodnosti ale ona sa mu vybrala tak intenzívne v ústrety, že tá aj dôveryhodnosť klesla od volieb asi o, 30 percentuálnych bodov alebo nejaké také naozaj vysoké číslo. Takže Peter Pellegrini aj tou svojou zanovitou stagnáciou ju dokázal predbehnúť. Peter Pellegrini vie, že mlčať je zlato, jemu stúpajú preferencie, keď robí nič. Čokoľvek by urobil, možno mu začnú zase klesať. Ale tie prieskumy dôveryhodnosti ja ich považujem za celkom zavádzajúce tým, ako ich nazvali u nás, že prieskum dôvery hodnosti, lebo on naozaj ten prieskum nemerá, že ako veľmi ja dôverujem tomu politikovi. On skôr merá to, že ako, ako veľmi ho ne, neznášam, alebo znášam, alebo ak necítim sa ním ohrozený, nevadí mi, neirituje ma. A tam teda ona naozaj drasticky kresla, klesla, ale ja som si v tom prieskume našiel úplne niečo iné, čo ma na tom pobavilo, alebo dajme tomu, že som si confirmation bias, vie, že som si potvrdil svoju predstavu o jej výkone mandátu. Že keď vychádzame z toho, že ona ešte stále napriek všetkému je pomerne vysoko v tom, že, teda, že je veľa ľudí, ktorí s ňou nemajú problém a nie až tak veľa ľudí, ktorí s ňou majú problém v porovnaní s napríklad Igorom Matovičom. Alebo Robert Fico, neviem, máš pred sebou ten prieskum, že na ktoré skončil? Ne, teda Robert Fico skončil štvrtý, sami, ale teda vďaka tomu, že, že naozaj tie čísla sú na Slovensku strašné, že ja si nepamätám, kedy okrem tejto vlády sme mali, že takto zajedno všetci majú negatívny rating. To, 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 to ešte nie je až taká výnimka, ale vlastne tým, že, že na čele je niekto ako Pelegrini, za ním Zuzana Čaputová, oni majú niečo nad 40%. Potom je, ja myslím, Richard Sulík, ak sa nemýlim. Marisa Míže, áno. A, a potom bol Robert Fico s 30 niečo percentami. A tam treba povedať, že on, on bol kedysi, a nie je tak dávno vlastne, veď to je rok, dva, on bol úplne na dne tej dôveryhodnosti. hodnosti a, a teraz má 34%, čo, čo nie je najviac na svete, ale vlastne v slovenských podmienkach. Z tohto si vieme odvodiť, že e, Igor Mátovič e, naštval oveľa viac ľudí, dnes ho už nenávidí oveľa viac ľudí. ako Robert Fica, čo je teda, že, no, že úctyhodný výkon, ktorý keby mi bol niekto povedal pred dvoma, troma rokmi, by som povedal, že to sa fakt nedá dosiahnuť za žiadnych okolností. Ale iné som chcel s týmto, že keď narátaš počet ľudí, ktorí nenávidia Roberta Fica a ktorí ukrutne nenávidia Igora Matoviča, Pričom Igor Matovič a Robert Fico na tú Zuzanu Čaputovú, že pravidelne veľmi perfídnym, niekedy aj vulgárnym spôsobom útočia. A napriek tomu títo ľudia, zjavne nemajú pocit, že by ju preto mali ra mať radi aspoň podľa toho princípu, vieš, že nepriateľ môjho nepriateľa, nepriateľa. Lebo Keby, keby celá táto masa ľudí si povedala, že dobre, že týchto fakt nenávidím a nechcem ich tu mať, a kto je taký najväčší nepriateľ v politike, ktorého nemusím voliť, lebo je to len dôveryhodnosť, nie je to volebná preferencia. Iba, že kto sa mi najviac páči ako, ako najvýraznejší nepriateľ mojich nepriateľov, tak podľa mňa minimálne veľká časť tých hlasov by tam mala niekde padnúť k Zuzane Čaputovej a nevidieť to v tom prieskume, ona klesá. Čiže ona aj ako keby sa vytrácala z verejného povedomia ako, ako tá dobrá, teta prezidentka, ktorá nás všetkých ochráni. Veď lebo aj... o tom je tá dôveryhodnosť. Isté, ale veď sme podľa mňa v zásade aj pomenovali, že prečo to tak je. Ja som zachytil strašne veľa interpretácií okolo toho, lebo ako ty vravíš, že ľudia sú do našej pani prezidentky, aspoň na tej liberálno-pravicovej, alebo ako to povedať. Sú do trošku zalúbení. Sú, trošku zalúbení. Takže keď vyšiel tento prieskum, tak sa okamžite vyrojilo strašne veľa interpretácií, že vlastne za to môže, lebo presne ako ty si povedal, že Fico, ktorý na ňu kida, Matovič, ktorý na ňu kida, a neviem ešte kto. A ja som na to pozeral, že viete čo, toto podľa mňa tak úplne nie je. Akože, poprvé neviem, že koľko z voličov Roberta Fica napríklad by volilo alebo malo za obľúbenú Zuzanu Čaputovu, že by sa tam niečo drásil. Vždycky máme smiešný podiel týchto ľudí. No a, a takto by som mohol pokračovať a s tou argumentáciou, že mne sa to zdá, že strašne, a keby vymýšľame, že to musí byť vina niekoho iného. Hej. Ja na druhú stranu si ale nemyslím ani, že jej priamo uškodili e tie chyby, ktoré urobila, lebo ona má práve e fanklub. E Tí ľudia ju fakt milujú. Ja to vidím vo svojej bubline, že ja keď si dovolím napísať niečo kritické o prezidentke, akože vždy to dostanem vyžrať, že toto by sa nemalo a fuj a prečo. A je to taká milá, príjemná dáma, všetci robia zle a prečo jej musím ešte aj robiť zle. Oni je naozaj veľmi veľa odpustia. To je fanklub. A, a potom je tam určite nejaký počet ľudí, ktorí ju volili s nejakými veľkými očakávaniami a teraz sú možno sklamaní. Potom je pár takých, ako sme my, že veľmi veľa na to politikou mudrujú a analizujú, že kde, akú chybu urobila. Veľmi, že, toto, že tá interpretačná določka vytočila veľmi, veľmi malú skupinu ľudí, že teba, mňa a všetkých piatich našich kamarátov v krčme a ešte možno jedného človeka, dvoch ľudí v Košiciach a jedného v banskej Bystrici a šlús, hej, že toto, toto podľa mňa nehýbe prezidentskými preferenciami. Ja si myslím, že nimi hýbe alebo teda prezidentskou dôveryhodnosťou. Ja si myslím, že ňou hýbe naozaj to, že ona sa vytráca z povedomia ako, ako hráč, ako niekto, o koho sa môžeš oprieť alebo s ním môžeš rátať to, toto je najväčší problém. Vieš čo, tu by som ti drzo oponoval. Ja si tiež nemyslím, že konkrétne kvôli interpretačnej doložke ona by prišla o 5 alebo 10 alebo o koľko percent dôveryhodnosti, ale je to nejaký ten povestný kamienok v mozaike toho celého. Že ono to ilustruje, akým spôsobom ona vykonáva ten mandát, že nie je úplne jasne čitateľná, že ako som povedal, riedi tú svoju prítomnosť vo verejnosti a potom aj, aj to, čo ty vravíš, že sa vytráca a, ako nejaký hráč. Čiže toto všetko, keď dáš dohromady, lebo ak, ten fanklub, to si pomenoval dobre, áno, ona má fanklub, ale fanklub z podstaty veci je nejaké proste tvrdé jadro, ktoré nebude, nikdy nezasahovalo tých, ja neviem, 70% dôveryhodnosti, e, ktorú mala. Tam, tam máš proste nejaké jadro a potom je ten e, meký obal, ktorý je nejaký fluidný a, a, tí ľudia, oni na tým tiež ako, neanalizujú to takto, hej, že v ktorom okamihu ja som prestal dôverovať prezidentke, v ktorej som v minulom, minulom prieskume vyjadal. moje nadsadené proste, očakávanie. Toto nejak jasné. postupne, proste máš nejaký pocit a v nejakej chvíli sa to preklopí. A, ja si myslím, ale na že, že jej Ten iniciálny hype, ktorý tam bol, že naozaj ona, keď ju zvolili, ja som to vnímal napríklad v zahraničí, takže keď som bol akože spisovateľ niekde že vo Francúzsku a teraz tam ľudia, Prichádzali, že, ó, že úžasne na Slovensku zvolili ste liberálnu ženu, mení sa krajina. a ja som na nich pozeral, že, ó, že ne, je, je to prezidentka republiky, my nemáme prezidentský systém. To v podstate ešte nič neznamená, uvidíme. Ja, to nadšenie bolo obrovské a vnímal som ho aj doma, hlavne tak v tej svojej bubline, že, že toto že to je taká prvá lastovička, že zo Slovenska tu bude vyspela demokracia nejakého fínskeho alebo škandinávskeho typu. Naozaj očakávania boli silne prehnané a myslím si, že to ti vždy ublíži, keď od teba očakávajú násobne viac, ako je vôbec v tvojich silách poskytnúť. Ale myslím si, že... Dobre, tak sme vlastne našli vec, za ktorú Zuzana Čaputová nemôže v tom zmysle, ako, ako jej klesli preferencie, že, že toto ona vlastne nemala moc ako ovplyvniť, že tú, túto to, vec to, Koľko nemohla, ľudí bude tlieskať a, a vzývať ju ako, ako všet... nositeľku liberálnej zmeny a podobne. Väčšinu toho, nie úplne všetko, ale väčšinu toho... To, čo ovplyvniť mohla, úplne nevyužila. Občas áno zase, aby sme nekryvili, že nikdy nič dobré z nej nevzýšlo, to by som fakt nepovedal, lebo už keby nič iné, naša geopolitická orientácia momentálne vysí naozaj, že takto, že na dvoch, troch ľuďoch v celej politickej elite aj jedným z nich je Zuzana Čaputová, toto je zase treba uznať, že ona stále to Slovensko v rámci svojich možností veľmi dobre kotví niekde v euroatlantickom priestore a v Európskej únii, za, za, za čo je teda vďaka. Ale OK, podľa mňa sme jej venovali... Uh, dôstojný priestor hlave Veď štátu. Ja už som chcel vlastne už ustúpiť, vtedy, keď, keď som rozprával o slomostiku, ale som zabudol, že máme ešte prezidentský prieskum, teda ten hodnosti, ktorý sme už prešli, ale chcel som tedy spomenúť prieskum, preferencií úplne čerstvý nám dnes vydala agentúra, ako... Není sa tam moc čomu venovať, pretože že tie čísla sú vlastne rovnaké, ako sme si viac menej sa opnáči, zvykli. vysvetliť divákom posluchačom, že ľudia väčšinou tie prieskumy čítajú úplne zle tým, že vždy čítajú aktuálny prieskum, čo je nezmyselná vec, lebo my sledujeme trendy. Mňa zaujíma, ako sa vyvíjali prieskumy, povedzme, že za nejaké ročné obdobie. Potrebujem si nakresliť krivku, aby som z toho vedel. No, tam v zásade odboliť. vidíš, že, že Pelegrín je stále na svojom, Fico síce pomaly, ale odhodlanie rastie a ostatné je viac menej bez akurát by som si vybral takú nuansu. Nie je to možno úplne najdôležitejšie, ale povieme si, že nie je podľa mňa zanedbateľné a to je Andrej Danko. To, to bol, neviem či si pamätáš, taký pomerne smiešný pánko uh, s veľmi špecifickou lexikou. Ja si myslím, že... Teraz mu trochu ubližuješ, že smiešný pánko Andrej Danko bol dokonalý, dokonalou plnkou na post predsedu Národnej rady. Normálne v rámci slovenských tradícií tam boli nejaké drobné odchýlky od tejto normy, ale Andrej Danko úplne zapadal do, do Vies, čo, to podľa mňa... Každý z nich bol zábavný iným spôsobom, podľa mňa, ale ja si nemyslím, že funkcii. on bol extrém. No nie, pre, tako, na, naozaj povedzme, že Ivan Gašparovič, hej, ktorý... Bol svojský, ale to, tomu naozaj budeš stary kriudiť. Starý a podobné veci, potom uh, Pavol Paška, to, to bolo tiež fenomenálne, ktorý prepísal zákon, lebo ja som tu šéf, ja som tu na to, aby som to opravil, keď to poslanci domrvili. Ja viem, spomienkový optimizmus nie, je nie, silná nie, vec. Nie, Arpa, to naozaj za jednu tej funkcii a po druhé, podľa mňa aj aj tým ľuďom konkrétnym. Andrej Danko, toho by som, lebo môžeš, samozrejme, že nájdeš hrubé prešľapy, alebo nejaké smiešnosti na, na Ivanovi Gašparovičovi, alebo, alebo Pavlovi Páškovi. Isto by si ich našiel aj na Pavlovi Hrušovskom ktorý ale tú funkciu teda už náplňal inak. Ale jeho som bral práve ako tú odchylku od normy, že napriek tomu, že tu bol svojrázny predseda s niektorými svojráznymi, alebo tak, že veľmi charakteristickými črtami, v celku kompetentne vykonával tú funkciu predsedu no, parlamentu. Ale nikoho z nich, ak mi v niečom veríš, ver mi v tomto, nikoho z nich nemôžeš nie je správodlivé prirovnávať alebo hovoriť, že to je drobný rozdiel v porovnaní s Andreom Dankom. Lebo na ňom naozaj to, ako ho počuješ rozprávať, to znamená... To, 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 to ten guláš slov, ktoré síce no, trochu šípiš, čo sa správa tak, ako jednoduchý vedecký človek bez ukončeného základu z školského vzdelania píše na Facebooku. No a to je do veľkej miery naozaj odrazom toho, čo sa odohráva medzi jeho ušami. Tam je proste nejaká búrka, on je v nej dosť stratený, on síce vie, kam chce ísť v zásade, aj sa tam nakoniec dostane, ale nie vďaka nejakému myšlienkovému intelektuálnemu procesu, ale skôr vďaka inštinktu. Ja ho rád prirovnávam k Žralokovi. Veš, Žralok je tvor, je, je to v zásade primitívna konštrukcia. Veš, to je model vintage mínus 60 miliónov rokov alebo mínus 100 miliónov. Ale on nie, sa nevyznačuje tým, že by budoval civilizácie, architektúru, umelecké diela a filozofické spisy, ale je to dokonalý stroj na zabíjanie a žranie a a svojich to, potrieb. To som sa, že Žralok je dokonale efektívny zabiak. Toto Andrejovi Dankovi nemôžeš povedať. To pozor, to pozor. On tú svoju funkciu naozaj využíval v tomto zmysle. Do dôsledkov on, on naplnil svoje potreby za tie 4 roky, čo tam bol. Chcel by tam byť aj dlhšie, ale naozaj ono tie... Dobre, ak chceš použiť e, toto prirovnanie, tak Andrej Danko bol Žralok... Ktorý veľmi efektívne a cieľavedomé žral prázdne ropné barely, vrecia s plastom a stratené rýbarské siete. V tomto by som bol opatrný. Svoje vieš, čo... potreby naplnil, tie, ktoré za ne považoval, ale doviedlo to ho, ho to kam, že politicky skápal. A vidíš, už sme k... vlastne pri tom, čo som pred desiatimi minútami otvoril, že... Mysleli sme si, že naozaj politicky skapal potom čo naplnil tie svoje potreby, lebo sa nám zdalo, že to, to proste takáto karikatúra politika. To už teda aj voličom SNS bolo blbé. Hej, to, to sme videli. No ale potom na, prišiel na tom Igor Matovič. No a prišiel a Igor Kolár. Matovič a Boris Kolár a, a ďalší a súčasná vláda. A SNS teda nie je zatiaľ v parlamente, myslím preferenčne, ale... Vzhľadom na to, ako sa o tej strane močí a vlastne sa ignoruje úplne, to teraz ne, nekryvdím, že kolegom, ale je to proste zaujímavé, ale ona vyrástla proste z tých svojich 2% alebo koľko mala, lebo ona ešte klesla vlastne po voľbách, tak teraz má niečo na 4% a vlastne už nie je úplne nerealistický variant, že ten Andrej Danko sa buď vyštverá na tých 5%, ono sa to kľudne môže stať vzhľadom na to, čo táto vláda stvára a netušíme, aká bude účasť vo voľbách a tak ďalej. Alebo bez scénar sa môže udieť, že napríklad tých voličov si vezme smer v tom zmysle, že urobia nejakú spoločnú kandidátku alebo koalíciu alebo niečo také. Robert Fico to síce, myslím, že vo vašej jojke asi pred desiatimi dňami vylúčil, čiže vlastne mohlo by sa to stať, No a toto by mohlo vlastne aj zamávať e, zostavovaním koalícií, lebo teraz to tak vyzerá, keď si pozrieš tie, ani nie, že koalično-opozičné e, mandáty, keby si virtuálne to zrátal, tam je samozrejme terajšia koalícia v absolútnej menšine, ale keby si tak, také tie akože tie smerohlasáckú stranu spoločne s republikou a tak a potom takú nejakú občiansko-demokratickú, hoci už sa to ťažko na Slovensku, tak zatiaľ je to v zásade vyrovnané, že nie, nie si si úplne istý, to, to teda do tej občiansko-demokratickej radíme ešte aj smerodinu, hej, aby bolo jasné. No, čiže je, je to také, že na vážkach, ale keď e, k tomu smeru ešte pridáš napríklad 4,5%, ktoré by mu priniesol Andrej Danko, tak ktorý sa to vie celkom mm, závažným spôsobom prevážiť na tú smerohlásackú stranu, a že vlastne už nebude toho čerta, aby si zostavil koalíciu bez niektorej z týchto strán. Ja to, smero hlas, e, e, neviem, aké oni majú pre seba navzájom koaličný potenciál. E, oni sa nenávidia, oso ale... si myslím, že Peter Pellegrini zostaví vládu s Ficom, ak mu nezostane absolútne žiadna iná možnosť. E, vlastne... A o to sa bude hrať, lebo že bude on zostavovať vládu je dnes vysoko pravdepodobné. E, myslíš Peter Pellegrini? Hej to zase akože opatrno. Uh, tie... Ja viem, môže sa veľa vecí zmeniť do volie, ja, tie neviem. preferencie sa nemusia pretaviť do volebného výsledku. Ten, ten elektorát hlasu nemá, že vôbec otestovaný a ani raz sa to neocitlo vo voľbách. Uh, ako ty vravíš, ten Peter Pellegrini je taký akože fluidný, veľa mlčí. My nevieme, ako veľmi je sú voliči na ňo naviazaní. Ne, nevieme, akým spôsobom povedú kampaň, aký budú mať volebný program v tomto všetkom. Čiže on, on, on bude mať, samozrejme... on má celé to oligarchické pozadie smeru zdedil on vlastne. Čiže stále to zostane strana s dobré čitateľnou DNA, povedzme to takto. A ja sa obávam, že mnohí, ktorí stáli na námestiach a naozaj veľmi chceli, aby sme navždy zmizol na smetisku politických dejín. No a on by na ňom bol zmizol, nebyť Igora Matoviča a jeho kompánie. Mnohí z týchto ľudí si možno povedia, že musí byť Pelegrini dosť silný na to, aby sa nevrátil Fico a zároveň to aspoň nie je tá tlupa diletantov, ktorá je tam teraz. A bude závisieť od toho, aká veľká je tá skupina ľudí. Lebo tí ľudia možno naozaj, ako kedysi boli voliť Francúzi, že neviem ktorého francúzského prezidenta, že so štipcom na nose a s gumenými rukavicami symbolicky, ale že to tam tomu hlasu naháďu, lebo to bude taká stávka na istotu, že, že krajina nekľakne úplne. Nebol... To sa môže reálne stať. Zdá sa mi, že to bol Žak Širak, keď myslím, proti nemu kandidoval áno, Le Pen. nechytal by som sa za slovo. Zdá sa mi, že to bol Širak alebo, alebo potom Sarkozy, ale, ale zdá sa mi, že to myslím, bol... Myslím, že to bol Širak, Sarkozy to nebol. Nie sa tiež zdá, že Širak. No ale hento, ako si to opísal? Myslím, to položenie voliča, ktorý sa takto díva na tú mapu preferencií, tak ja by som mu ale nemal čo vyčítať, veď to je vlastne úplne triezve uvažovanie, lebo buď budeš mať, teda, tak ako sú tie preferencie teraz nakreslené, my naozaj uvidíme, ako to bude, ale to, že ten smerohlásácky blok plus ešte republiku, keď tam pridáš, tak to bude naozaj veľmi silné, čiže veľmi ťažko bude urobiť niečo bez niečoho odtiaľ. No, tak potom si vlastne budeš stáť pred voľbou, že buď tento blok, alebo bude Peter Pellegrini ako keby Igor Matovič by nám to e, vyčítal, že, že legitimizovaný alebo tak a, a prijatý ako keby do rodiny tých, je to nadnesený výraz, ale použíme ho, že občiansko-demokratických strán. Že, že takto je dosť možné, že budú rozhodené karty. No a potom, to, že, že prijat toho Pelegrínyho, tak mne sa to zdá, že vlastne ako racionálne rozhodnutie. Veď to tam radšej budeš mať teda akože Fica s Mazurkom? To je racionálne rozhodnutie, keď vieš, že všade okolo teba plamene, že už máš iba dve možnosti, že zhoríš zaživa, alebo máš ešte posledný náboj v komore, že si sám strelíš do hlavy, tak je racionálne si streliť do hlavy. Toto je rozhodnutie veľmi podobného charakteru. Neteším sa naň, ale to, to naozaj uvidíme v predvolem období, lebo Peter Pellegrini naozaj sa drží pomerne vysoko v preferenciách aj vďaka tomu, že nič nehovorí, nič nerobí, nejako sa nevyfarbuje, úplne nečitateľný alebo teda prázdny, tým pádom si do neho môže každý naprojektovať svoje túžby a predstavy. V tom je teraz jeho čaro, toto bude musieť pred voľbami zmeniť. A potom sa ukáže, že kde je jeho naozajstný potenciál a ako vie s týmito kartami hrať, to dnes nevieme. Neviem. Ja si myslím, že ľudia si pamätajú aj to dvojročné obdobie, keď on vlastne iba kúrila svietil. Čo je veľmi pohodlná pozícia. Tak ale zase celkom on, hambu, vieš. Ale, ale to chcem povedať, ale on, on, nebol v krči, že musím sa teraz nejakým spôsobom správať, aby som vyhral ďalšie voľby, lebo vedel, že to, že to je blbosť, že z toho nič nebude. Čiže on aj tú pandémiu, ako lízol ho začiatok, v podstate on nastavoval prvé mechanizmy nejaké, ešte, ešte to tak stihol a robil to úplne racionálne, vecne, bez nejakých politických postranných úmyslov aj po voľbách. Takže... Ne, ne, nepotreboval sa nikomu páčiť, že on to kúrenie a svietenie zvládal celkom dobre a ľudia si to tak pamätajú, že vedem, v postate, keď ote odišiel ten škaredý z Lífico a ten jamkatý Peter Pellegrini to tam kaučoval, tak to tak ako normálne, že štát fungoval oveľa lepšie ako dnes toto mu môže tiež veľmi pomáhať. Ale naozaj uvidíme, že s čím on príde v reálnej kampani a podľa toho sa potom asi budú tie čísla vyvíjať smerom nahor alebo nadol. Čaru budúcnosti spočíva v nepredvídateľnosti. Bez pochyby. Už teraz ale vieme asi povedať, že, že, do veľkej miery mu pomáha, konečne sme pri ňom, Igor Matovič. ktorý ale teraz má istý typ problému, pretože neuveríš, to, čo, čo, sa nám nechcelo veriť, tak sa stalo realitou. On má naozaj problém s prelomením veta prezidentsky Zuzany Čaputovej. Na toto by som nebol stavil ani Existuje ešte jednocentové mince? Myslím si, že áno. Dávno som existujú. žiadnu nevidel, ale ani jednocentovú mincu by som na to nebol stavil. Tiež ani ja, veď ešte nevieme, ako to dopadne, ale veď ja by som nestavil ani na to, že bude mať problém s tým Igor Matovič. Musel odložiť to hlasovanie o týždeň a uvidíme, ako sa to vyvrbí. Pretože, predstav si, nie len, že Juraj Šeliga a, a pani Žitňanská chcel som povedať z klubu za ľudí, no ten klub nie, ale teda zo strany za zo ľudí. Zo strany bez ľudí. Zo to strany je bez ľudí. Pomerne presná definícia. Povedali napríklad, že teda v tomto garde, keď je keď im to už mnohí ľudia teda povedali, že je úplne zrejme, že bez fašistov sa proste tých 76 hlasov nenájde a už sa nemôžete tváriť, že to je nejaká náhoda, že my o tom nevieme a tak ďalej. Teda aj oni museli uznať, teda, že, že, to je hnusná a odporná koalícia a, a my do nej nevlezieme. Takže odpadli títo a predstav si, kolísavé a oportunistické sa našlo aj v klube Oľano, lebo je tam proste zo pár ľudí, ktorí to Igorovi Matovičovi nechcú odmávať a tým pádom on je proste niekde pod 76. Čo je takto akože občiansko fiškálne úplne správne a dobré, podľa mňa celý ten jeho zákon treba vyhodiť von oknom a diskutovať normálne o tom, čo chceme spraviť kľudne s dávkami a tak ďalej. No, ale zároveň ja sa napríklad, že bojím, ak to naozaj nevíde, že Igor Matovič to nepretlačí. E, dobrý variant je, že, že mu to nejak vyšumí, hej, že odpadne od chutí a povie, že tak vám treba a, a neschválime ani žiadne iné, e, lebo veď to bolo myslené ako pomoc kvôli inflácii a tak ďalej, tak neschválime už nič, dovidenia. Alebo sa proste, že strašne nahnevá a bude nás chcieť nejakým spôsobom potrestať. A v tomto on je strašne silný. Čiže... Je v tom veľmi kreatívny, ja si inak myslím, že jedno nevylúčuje druhé vôbec. Keby som vychádzal z toho jeho osobnostného profilu, skúšam sa vieš, dostať do jeho hlavy, je to, je to bolestný proces, veľmi neprijemný, dlho sa potom človek doma umýva, dezinfikuje, ale skúšam to trpezlivo. Ja by som na jeho mieste možno v kútiku duše dúfal, že to neprejde lebo na to nebudem musieť zháňať peniaze, čo naozaj nie je jednoduché a stále je to jeho úloha. Budem mať ideálnych výnikov, ktorých môžem opľuť vrácať na verejnosti. Presne tých, ktorí chcem. Súlík, čaputová sú úplne jasní v tomto. Vybavím si účty s vlastnými poslancami, ktorí mi tam prenikli, lebo som ich tam potreboval marketingovo. Lebo veď on sa konečne vyfarbil, on sám povedal, že on je konzervatívny prorodinný politik, čomu sa 12 rokov vyhýbal, aby sa takto definoval, aby si do neho mohla čo najširšia vrstva ľudí projektovať svoje vlastné predstavy o Igorovi Matovičovi. Teraz je vyfarbený plus čarovný rozhovor s jeho manželkou. Tam je to úplne jasné, že v akom mentálnom svete sa varí na dennej báze mozog Igora Matoviča, že to je naozaj 18. storočie v najlepšom prípade čiže to, to zdravé jádro jeho strany je naozaj politické kresťanstvo. Príde výraz kresťanizmus hrozne ťarbavý. Chápem, že to sa hrá s islamizmom. No je to veľmi výstižné. Je, je to výstižné, ale islam je presne ten politický islám, ktorý chce no, šariu pre všetkých. Ale neviem, že už kristianizmus by mi znelo tak, aj by to bolo zrozumiteľné. Nemojme sa toho slovo, kresťanizmus vás... je naozaj výstižné a presné. Dobre, Pre mňa je to že... oveľa presnejšie ako tie výrazy, ktoré ty si použil, že, že konzervatívny a prorodinný. No konzervatívny a prorodinný na Slovensku nie je žiaden politik. To je O prorodinnej politike hovoria fašisti, odkedy nejaký fašizmus existuje, prikrývajú sa tým a má, má to prostý dôvod e, pre väčšinu týchto, lebo fašizmus nie je, že jeden konkrétny fašizmus, to je nejaký typ ideológií, tak je demokracia, že zmestia sa potom veľmi rôzne typy fungo spoločného fungovania ľudí, ale taká jedna z tých spoločných črt pomerne výrazných väčšinou, okrem toho ultranacionalizmu a často práve príklon k tým veľmi konzervatívnym, nekonzervatívnym, ale fundamentalistickým náboženským formám, je aj rola ženy v spoločnosti. Žena je v podstate taká maternica s varechou, ktorá vrhá na svet mocných bojovníkov, prípadne robotníkov, alebo, alebo ďalšie komo spoločnosť s práve potrebuje a ich otcovi navarí večeru. To, to je jej základná funkcia. A keď si vezme, že otec plus maternica plus deti je rodina. Čiže oni, oni sa naozaj tou ochranou rodiny prikrývajú neustále. Konzervatívni politici majú celkom iný prístup k svetu a na Slovensku nie je jediná konzervatívna strana. A možno sa nájdú ojedineli konzervatívni politici tak nejak rozptýlení v priestore, ale neviem, či je v súčasnom parlamente. Taký, že... E, Šebej bol konzervatívny, to konzervatívna strana bola taká naozaj, že civilizovaní demokratickí konzervatívci lebo konzervatívec nemá problém s liberálnou demokraciou, lebo chápe, že liberálna demokracia nie je liberalizmus, ale je to forma zriadenia, v ktorom konzervativizmus a liberalizmus superia o spôsob riešenia veci a občas si to medzi sebou vymenia. Čiže všetci tí, ktorí u nás o sebe hovoria, som konzervatívec, to používajú ako eufemizmus, ktorým zakrývajú nejakú veľmi náhnedlú ideológiu, v lepšom prípade, v horšom prípade sú to normálni oportunistickí gaunery, ktorí sa prihlásia k čomukoľvek, aby, aby boli tam. E, takže keď sa k tomuto Igor Matovič prihlásil, plus teda v kombinácii s tým rozhovorom s jeho manželkou, ktorá vysvetlila pani prezidentke, že občas by proste mala držať úbu, lebo žena by mala, je úplne jasné, že kto je Igor Matovič. Je to naozaj tam kresťanista v zmysle ako islamista, teda, že Boží zákon pre všetkých, či sú veriaci alebo nie. A on si naťahal do tej strany nejakých, že kvázi liberálnejších ľudí preto, aby samozrejme, aby, aby, ukázal tie tváre, aby ho mohli voliť aj nie kresťanisti, lebo však tam vie, že to ihrisko zase nie je nekonečne veľké, že tam musí súperiť presne s Kotlebom, paradoxne niekedy s Ficom a s podobnými ľuďmi. Čiže to, toto on urobil šikovne a teraz sa mu to vypomstilo. Ukázalo sa, že tie Niektoré tie nezávislé osobnosti kto by to bol povedal, naozaj dokážu byť nezávislé, alebo teda, že neprekročia istú hranicu na, na, rozdiel od toho jeho tvrdého jadra. A on ale toto môže využiť ako príležitosť, aby ich že vypudil z toho svojho klubu a zbavil sa ich. Otázka je, že ako veľmi je odhodlaný ísť naozaj do toho, že tak dobre, tak my budeme de facto, že už menšinová vláda, ale prorodinné strany ako Republika a LSNS sa nás budú podporovať. Toto e, to sa nám napríklad teraz neodvážujem riešiť vôbec Tam musel hádať. problém medzi by... LSNS a republikou, že oni tam si vybrali. proti sebe z princípu. Hej. Veď, ale už si vybrali LSNS, nie? Áno, ale vidíš, že to nestačí potom samé o sebe. Ja, že že potrebuješ malo. možno ďalšie hlasy, áno. preto mu ten zákon neprejde, lebo to je, keď vypudí fúj liberálov, Uh, tak mu republika nestačí na to, aby dokázal pretlačiť cez parlament úplne čokoľvek si zmyslí. No, tak to, to Minimálne bude myslieť na šnúrke od súlikových gatí a to sa jemu masívne nebude páčiť. To je presne nechce, aby sa súlik do tohto postavenia dostal. No to vôbec, ale to sa ani Borisovi Kolárovi nebude páčiť, vie, že on potrebuje, aby mali nejakú parlamentnú väčšinu a aby si niečo presadzovali. Hej, on akože je do istej miery lojálny Igorovi Matovičovi, ale pretože chce konzumovať moc, on nebude držať chrbát Matovičovi preto, aby Matovič viedol svoje bitky, to, to on sa mu na to vykašľa. A samozrejme čiže... to dopadne tak, že v okamihu, keď ten zákon neprejde, tak Igor Matovič povie, že a teraz všetci kapte hľadom. A ja sa o to postaram, že hľadom skapete, aby ste vedeli, že čo ste urobili idioti. Ja si myslím, že takéto niečo to bude, že on si vlastne bude môcť, ako ty si vlastne to povedal, že on si bude môcť umyť ruky, že vidíte, ja som sa snažil, tu som pracoval, priniesol som. A teraz ste hladní lebo Čaputová so Sulíkom. Presne tak. A tu títo zradcovia, naši vnútorní to, to, je, to, je, jeho svet, to je jeho život. to, to je jediné, čo ho na politike baví vlastne. Nie, je ten okamih, keď mu všetci tlieskajú. Je to pre neho dôležité, keď je na ňom sústredená pozornosť, ale podľa to, kedy sa on naozaj cíti, že na vrchole je keď trhá tie krídelka a nožičky, vieš, niekedy okolo neho bzúčia muchy, ale keď ju už má pred sebou, možno ju. No a teraz rozmýšľam, e, mám tu totiž e, ďalšiu tému, že štrajk učiteľov, ktorý bol e, cez týždeň, podľa mňa v zásade veľmi úspešný, bolo tam Masívny. naozaj, naozaj že, že hromada ľudí. Také tak, poviem, že ja, keby som, si, ja, keby keby som, som videl... bol členom akejkoľvek vlády v akomkoľvek postavení a uvidím tento dav učiteľov na námestí, ja by som veru, že potreboval akútne sprchu a čerstvú spodnú bielizeň. Podľa mňa, ale veď to keby si bol, že hlupák vo vláde. Lebo v tejto vláde vlastne to nie je ťažké na to prísť, čo máš robiť. No okamžite im dáš tých 10% a potom sa rozmýšľaš, čo ďalej. Lebo, Pomôže o tom, že oni si naozaj aj zaslúžia tú valorizáciu platu aspoň o tam, si, tam som povedať, že nielenže že si to že zaslúžia, lebo pretože im tá inflácia proste je, ale veď z logiky veci, z logiky veci, ty máš tie peniaze v rozpočte, hej, veď, veď, štát je asi prvý, ktorý inkasuje plody inflácie, hej, lebo tá inflácia je odraz cien a štát získava peniaze z čoho, no, vo veľkej miere, akože na základe toho, v akých nominálnych sumách sa obchoduje. DPH to znamená predovšetkým. No, presne tak. Čiže napríklad z DPH logicky ti ten výnos vzrastie pri najmenšom o to percento inflácie. Sice si za Čiže... menej kúpiš, ale vzrastie. No, veď to môže byť štátu v zásade jedno, on, tých 10% tam proste on môže môže dať okamžite, hej? že o čom tu akože že by si v príčetnej vláde akože vôbec uvažoval, no ani, to by bolo dávno ani schválené. Ani sekundu, ale ja neviem, či vôbec, lebo však povedzme si, že aj minister školstva nie je práve odborníkom ani na školstvo, ani na vzdelanie, ani na myslenie, A, lebo, ale keby bol len náčený amatér v oblasti myslenia, tak si minimálne zráta to, že naozaj to nie sú len učitelia to je každý jeden rodič. Ty si to veľmi dobre napísal v komentári, že, to, že prevádzku už detenčné centra pre deti pracujúcich rodičov. Si to tu s tým sformuloval. E, také niečo. Ja to nemyslím, teda, aby som to vysvetlil, ja to nemyslím zlom voči učiteľom. Veci rodič. To... E, nie, to je, to je naozaj. Rodičia potrebujú školu, čo je tragédia pre krajinu, ale nie je to chyba učiteľov veľká časť rodičov nemá šajnu o tom, že nakoľko je vzdelanie potrebné, dôležité, nepripisuje mu nejakú zvláštnu hodnotu, potrebujú školu, aby mali kam odložiť deti, kým sú oni v práci. Presne to je tak. pre nich primárna funkcia školy. To sme videli aj počas pandémie, povedzme, že ich netrápilo, že moje dieťa vynechá dva roky a bude blbé a nezoženie si dobrú prácu, ale nedostane sa na dobrú univerzitu jedného dňa. Nie, ich štvalo, že ich majú celé dny doma a nevedia, čo Na A im tam vreštia a nemajú čo robiť. Toto čo sledoval dokonca aj medzi veľmi príčetnými vzdelanými a v celku inteligentnými ľuďmi že to bolo to na čo najviac ako keby že fňukali počas pandémie e, počka, že v tomto smere sa musíme že, že čo s deťmi keď sú celé dni doma? Áno, e, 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 ono to znie škaredo, keď to takto ktorí povieš vyšlo aj o vzdelanie, ale veď a aj keby, toto je veď úplne legitímne, ty naozaj veď aj musíš proste pracovať a, a tá, to, to sa totiž vôbec nevylučuje, že tá škola slúži e, za jedno e, na vzdelávanie, ale aj e, na to, že ti tam proste... E, ja, ako, takto, aby, aby nedošlo k omilu, že ja teraz tých ľudí nejak hrozne mlátim po hlave, ja keby som mal dieťa, e, podľa mňa by som ho dal, po koľkých týždňoch môže ísť do jaslí? vôbec neviem, ale... Ja potrebujem mať doma na čumenie do monitoru, že absolútny pokoj. Čiže ja im rozumiem. Nejaký rok by som typol. A práve viem sa vcítiť do toho, že po prípade internátne jasle neexistujú, že by to mohlo byť od pondelka do sa, že toto zrušili niekedy v 14. storočí. <laughs> okay. ja im rozumiem naozaj a práve preto, že im rozumiem, ja si neviem predstaviť, že kam klesne prieskum dôvery hodnosti najbližší, pokiaľ si učiteľi konečne povedia, že tak my teda budeme štrajkovať. Hej, len to môžu spraviť v zásade až v septembri, lebo teraz už sme vlastne cez prázdniny, čiže... Oni ale tie dva mesiace prežijú. Presne, ja si tiež myslím, že nejaká. A nebudú obsedia... spokojnejší o dva mesiace. No, len som naozaj že zvedavý, či sa v tej vláde ani nie, že spamätajú, ale teda, že či urobia to jediné normálne rozumné rozhodnutie a teda e, tých 10 alebo koľko percent im pridajú s prísľubom, že od budúceho roka to bude aj ďalších 10. Alebo ja Igor nepoceňoval... Matovič sa rozhodne zasa, že sa nám bude všetkým stiť a teraz napríklad môžu byť na učitelia, učiteľi, alebo veď prečo nie napokon. To som sa povedať, Mali si ja by vybrať iného ministra ako Grölinga. Členov vlády do tej miery, že ne, neviem, či Branislav Gröling, ale určite tam je niekto, komu nápadlo presne to isté, čo nám, že keď je dvojciferná inflácia, môžeme im pokojne pridať dvojciferné zvýšenie, teda percentuálne na platoch, lebo na to štát neskrachuje. A aj keby sme museli ísť do nejakého dlhu, je to stále lacnejšie ako Igorové krúžkovné. To, keď neprejde, máme v podstate sa nám tak hrozne uľaví, že si kľudne môžeme dovoliť dať učiteľom aj viac, ako pýtajú, aby sme od nich mali na chvíľku pokoj. Toto tam podľa mňa dôjde k komu. Ale presne príde minister financí a povie, nemám, nedám. A on nie je len minister financí, on je aj líder koalície, vieš, čiže takú cestu stanicu vlak nepôjde. No, on bude mať jediný problém, že koho nájsť ako vyníka, že prečo nedala, to je podľa mňa ten, ten groling je úplne normálne, že po ruke na stole. No, respektíve, Saska, Saska bude ako vy nechcete a... zvyšovať dane, ja nemám čo čoho dať učiteľom, a na stáči. zemi leží, teraz neviem koľko to bolo, či 700 alebo aké číslo, fakt už si nač teraz čestné slovo, nepamätám, že, že o koľko chcel tie teda odhady zvýšiť, ale myslím, že tých 700 miliónov, to, že sa vlastne ušetrilo, teda ak pán Buda a, a neprejde ten jeho zákon, tak má vlastne ako keby miliardu na stole. Z druhá strana mince je, že pokiaľ chce akákoľvek vláda zvyšovať ceny, že, že dane na alkohol, tabak, hazard a, a podobné veci, je to... Najmenej bolestivé podľa mňa. Rozhodne s tým mám menší problém ako s nejakým špeciálnym zdaňovaním, že veľkých firiem veď... Lebo tieto aj tak premietnú do ceny a nakoniec to zaplatím ja, nie, nie ten nejaký oligopol. Ja myslím, to tak že nikdy som, nefunguje. Že, že ani raz sme tu akože nejak libertariánsky sa nevyhraňovali voči zvyšovaniu daní ako takému, ale to proste by bol politicky platí. Povedá, že Richard Sulík a Igor Matovič si jeden druhého zaslúžia v plnej miere, len ale to by si mohli naozaj... by si svoju vzájomnú šarmantnú spoločnosť vychutnávať na nejakom rajskom ostrove v Karibiku napríklad. Vieš čo, viem, čo si chcel povedať a, do istej miery súhlasím, ale podľa mňa si k Richardovi Sulíkovi napriek všetkým jeho chybám a nedostatkom príliš príkry, lebo mor v podobe Igora Mátoviča podľa mňa si nezaslúži takmer nikto. To možno len nejaký iný Igor Mátovič by si opäť zaslúžil Igora Mátoviča. Richard Sulík, ja mám voči nemu množstvo zodpovednosť, že ho do toho parlamentu a do politiky dotiahol, takže on si ho zaslúži. Ak vytiahneš túto karmickú rovinu, tak vlastne musím kapitulovať a, a dať ti zápravdu. Veľmi nerád, ale toto naozaj platí, že on nám ho sem priviedol. Teda on by sa možno prišiel aj tak, ale to nič nemení na tom, že Richard Sulík tomu podal no, ty, pomocnú Ty keď postavíš Richarda Sulíka vedľa Igora Matoviča, tak tým, že je to relatívne, tak on zrazu dokáže vyzerať takmer ako, ako politik a takmer ako rozumný človek. Uh, uh, Odober Igora Matoviča a zase ti zostane iba Riško, ktorému uletel balónik a neuletel mu náhodou. Oni si jeden druhého fakt zaslúžia a na, na tomto by som ja trval a no, ďakujem, že si to uznal. Tvoje argumenty sú silné, akurát naozaj máš pravdu ešte aj v tom, že a, a, a čo my sme komu urobili, že sme si zaslúžili. My? toto? My sme im dávali hlasy zlatým. Ja som to boli, nebol, aj ja nikdy. Hlas... Počkaj, si súčasťou tohto ľudského spoločenstva, možno si neurobil tú chybu, že si niekomu z nich hodil hlas, tu som neurobil ani ja, ale možno sme jednoducho neurobili všetko, čo sme mohli alebo mali. Sme spolu zodpovední ako keď sme občania tejto krajiny a keď sme voličmi v tejto krajine, tak sme žiaľ spolu zodpovední aj my dvaja konkrétne za to, čo sa tu deje Aha, a čiže... v konečnom dôsledku si to aj my zaslúžime. Ďakujem. Možno v menšej miere ako tí ľudia, ktorí nadšene hádzali hlasy, ale stále je to Slovenská republika je našim spoločným produktom a Slovensk akí politici sú to najlepšie, čo sme v rámci tejto spoločnej driny dokázali v segmente politika vybudovať a vygenerovať. Ty si taký obrátený Níče. Ten, ten prišiel a vyčítal nám, že Boh je mŕtvy, pretože my všetci sme ho zabili. No a ty ako taký Níče zo stroja si sem došiel a hovoríš teda, že Igor Matovič je živý, vy všetci ste ho zrodili. A bohužiaľ máš pravdu. Dobrú správu nemáš? E Medvede nie sú dobrá správa. Pre mňa, pre mňa sú, pretože existuje mierna šanca, že medvede trochu preriedia túto populáciu a ja som v tomto tíme Medveď. Vieš čo, toto je podľa mňa širšia téma. Ja, viem, ty ja si, si tým odložil, človek. Ja som tým človek a, a toto si podľa mňa zásluhuje takú širšiu pozornosť. To by som si odložil niekedy na budúce, veď možno uh, za ten týždeň medvede ešte niekoho napadnú a, a dodrápu, tak budeme mať ako keby ešte nejaký aktualizačný moment. Ale teda na teraz, keď už si to otvoril, tak poviem, že... Áno, ja som teda hlboko presvedčený, že človek nielenže má schopnosť a moc a ambíciu pretvárať planétu na, na svoj obraz a podľa svojich predstav, a, a aj to naozaj robí. Človek to robí presne tým spôsobom, ako ten úžasne úspešný, prastarý... E predátor Žralokus Andrejus Dankus, ktorý žerie tie barely z ropov a nakoniec zdochne. No my pretvoríme prírodu do úplne e, nežiteľnej podoby, ale prí, nakoniec príroda vyhrá, to ti garantujem. Že my vykapeme, možno s nami vykape veľa živočišných druhov, ale život ako taký prežije samozrejme a aj sa mu vás dá úľavy bez o tom ľudí. vôbec nepochybujem a vidíš, e... Máme, dobrú správu. Máme Koneč... dobrú správu. Do budúceho piatku sa tak nestane. Príroda prežije minimálne ešte ďalší týždeň. Teda človek prežije minimálne ešte týždeň a príroda aj po nás. Eko, ľudský druh prežije minimálne ďalší týždeň. Za nás dvoch nedávam žiadne garancie. Ale budeme sa snažiť. Ale budeme sa o to snažiť. A keď budeme úspešní, tak teda dovidenia a do počutia na budúci piatok. Budeme opäť ako na ihlách. Dovidenia. Dovidenia a do počutia.